Dnes je 1. apríl, napriek bláznivému dátumu prinášame seriózne správy. Vitajte. Dnes okolo 5. hodiny ráno v bani Hnedého uhlia Soko pri meste Sokobaňa došlo k porušeniu stien bane a úniku metánu. V pracovnej smene bolo vtedy okolo 50 baníkov, pri nešťastí zahynulo 8, z nich 6 pochádzali z Alexinca, jeden z Vráňa a jeden zo Sokobane. Okolo 20 pracovníkov ostalo zasypaných. Na miesto nehody okamžite prišli záchranárske týmy aj rodiny príslušníci. 18 baníkov previezli do nemocnice v Alexinci, majú ľahšie zranenia a v nemocnici v Nýši prijali dvoch baníkov s ťažšími zraneniami hrudníka. Ako vyhlásil predseda obca Alexinac Dalibor Radičevič, do jamy sa spustil banský inšpektor so štátnym zástupcom a komisiou, aby potvrdili príčiny nešťastia. Prezident Vučič, premiérka Brnabičová a ministri boli hlboko zasiahnutí touto smutnou správou a vyjadrili úprimnú sústrasť rodinám a priateľom obetí. O polnoci v Srbsku začalo moratórium, teda predvolebné ticho pred blížiacimi sa prezidentskými, parlamentnými a lokálnymi voľbami, ktoré budú prebiehať v nedeľu 3. apríla. Toto ticho potrvá do nedele do 20. hodiny, kedy sa zatvoria volebné miestnosti. Dovtedy je zakázaná predvolebná propaganda, reklamy, zoskupovanie sa na verejnosti s cieľom predvolebných diskusí, zverejňovanie predpokladov a odhadov výsledkov volieb. Eurodiesel od dnes od 15. hodiny do piatka 8. apríla do 15. hodiny stojí 197 dinárov za liter a benzín Europremium BMB 95 stojí 175 dinárov za liter. Zverejnilo dnes Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií. V porovnaní s cenou z minulého týždňa je to zníženie o 1 dinár. Ceny sa určujú na základe mechanizmu nastaveného nariadením vlády Srbska o obmedzení ceny ropných derivátov. Ceny sa určujú vždy v piatok a platia od 15. hodiny nasledujúcich 7 dní. Počas včerajška a v noci napadlo na území Starej Pazovy 4 litre dažďa na meter štvorcový, v Golubinciach 3,5 litra a v Surduku 5 litrov. Keďže zima bola dosť suchá, poľnohospodári by privítali ešte viac zrážok, aby zem bola dostatočne vlhká. Pre jarnú sejbu, ktorá mešká, by podľa agronómov prospelo aspoň 15 litrov na meter štvorcových. Voda je potrebná aj pre už posiatú cukrovú repu a lucernu, povedal agronóm Delta Agráru Vladimír Muževič. Druhá polovica marca priniesla príjemné teplé počasie a včely vo veľkom začali vyletovať z úľov. Včelári sa z tohto tešia, pretože vedia, že pre včely je toto veľmi dôležitá doba pre ich rozvoj a zbieranie peľu a krátkotrvajúca chladnejšia vlna by im nemala uškodiť, len možno spomalí ich rozvoj, hovorí včelár Dušan Vasilievič z Vojky. Zimné úhyny družín sú od 10 do 40%, čo je dôsledkom nepriaznivých podmienok koncom leta, v čase, keď včely sa pripravujú na zimovanie, pretože bolo suché obdobie, no je to aj dôsledkom pesticídov na lúkach a slnečnicových poliach, vysvetlil predseda Združenia pazovských včelárov Milorad Hadžič. Väčšina včelárov čaká, kým prejdú daždivé dni a potom sa pustia do prác na rozširovaní včelých úľov. Pri príležitosti premiéry divadelného predstavenia s názvom Noc v dome pána Kolaka, ktorá sa bude konať zajtra v Belehrade v Akadémii 28, dnes sa v Starej Pazove konala generálna skúška a konferencia pre médiá. Hra vznikla na motívy textu Vladimíra Ďurdeviča v réžii Irfana Mensura, ktorý sa zároveň predvedie na javisku s kolegami Slobodanom Ninkovičom a Vladimírom Kerkezom. Ide o ich tretiu spoluprácu. Zaujímavosťou je, že hlavnou postavou je žena, ktorú počas predstavenia nikto nevidí, ale celý čas je reč o nej. Hra vznikla v produkcii Jugoartu z Belehradu a koprodukcii Kultúrneho centra India a Strediska kultúry Stará Pazova s podporou obcí India a Stará Pazova. Po premiére v Belehrade sa na reprízu môžu tešiť aj staropazovskí diváci. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí včera na svojej oficiálnej webovej stránke zverejnil výsledky súťaže Prečo mám rád Slovenčinu, prečo mám rád Slovensko. Ide o jubilejný 30. ročník súťaže s medzinárodnou účasťou, ktorej cieľom je rozvíjať záujem žiakov o Slovenčinu a o významné udalosti zo života Slovákov, o tradície či súčasné dianie. Súťažilo sa formou slohových prác, prózy aj poézie. Hlavnú cenu a prvé miesto získal David Simendič, šiestak
základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktorého pripravovala pani profesorka Jarmilka Dolinajová. Všetci ocenení a ich pedagógovia okrem iných cien budú pozvaní aj na vlastivedný pobyt na Slovensko v dňoch 18. až 22. mája. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec odohrajú zajtra zápas predposledného 29. kola basketbalovej ligy Srbska na svojom parkete a súperom im bude tým Vojvodina. Dunaj sa momentálne po 28 zápasoch nachádza na 9. mieste v tabuľke. Na svojom konte má rovnaký počet výhier aj prehier a zajtrajší rival je o 6 miest vyššie so 17 víťazstvami a 11 prehrami. Zápas začína zajtra o 19. hodine v hale Park. Po napínavom zápase v Novej Pazove, kedy hádzanárky Mladosti remizovali s Vojvodinou, novopazovčanky v rámci 19. kola Arcus ligy si odmerajú sily v Kragujevci s družstvom Radničky. Mladosť je momentálne na 7. mieste v tabuľke a Radničky o jednu priečku vyššie. Zápas sa odohrá zajtra o 19. hodine v hale Jezero v Kragujevci. V 20. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty zo Starej Pazovy privítajú družstvo z Kikindy. O Mladinac bude hosťovať v Báčkej Palanke, kde si zahrá s tímom Starý Grad a Fénix si odmeria sily na hosťovaní vo Vršci. V rámci 20. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy v sobotu na svojom teréne privíta futbalistov Dolného Sriema z Pečiniec. Dunaj v nedeľu bude hosťovať u Slobody a Podunavac u Hajduka v Divoši. V 20. kole Sriemskej ligy v susedskom derby si sily odmerajú v Golubinciach Sremac z Vojky a futbalisti Jadranu. Víkend bude upršaný, v sobotu oblačno s častým slabším dažďom, teploty od 2 do 13 stupňov. Vietor bude meniť aj smer, aj intenzitu. V nedeľu chladnejšie, menej zrážok, minimálna hodnota na teplomery minus 2, maximálna 7 stupňov. Mierny vietor zafúka zo západnej strany a bude po celý deň oblačno, po obede s možným slabým dažďom. A na záver meninoví oslávenci, dnes je v kalendári Hugo, zajtra Šťastka. Želáme ešte príjemný 1. aprílový večer a pekný víkend. Thank you.